Tento čávo na mňa povie, že ja som povolanie syn. Braško, čo si potom ty? Čo hovoríš na svojho najstaršieho syna? Chytík môj. Auto som mu raz daroval. Moje auto, na ktorom som ja jazdil. Aké to bolo auto? To bolo BMW Cabrio 435 X Drive. Od tatina. Všetky písmenka to tam malo vzadu, hej? Áno, dostal. Dostal BMW. Tak môj Chyťko, takto. Sa vyvážal. Sa vyvážal. Na tatkovom A dnes BMWčku. už Môj otec sám povedal v tomto rozhovore u teba, tu si to strihneme, Filip vlastne od svojich 19 rokov, on žije sám, on sa živí sám. to si tam mocky naschvál nedal, pretože to ti nesedelo do toho naratívu. Takže máš Fikyho, ktorý od 19 nič nedostal, svojej máme pravidelne posielal peniaze, by the way, už od svojich nejakých 22 rokoch možno. A na druhej strane máš Oskyho, Fiky dostal jedno staré auto od svojho otca. Na druhej strane máš Oskyho, ktorý v 20 neviem koľkých rokoch prvýkrát zaplatil účet za svoju mamu. Tento čávo na mňa povie, že ja som povolanie syn. Bráško, čo si potom ty? Keď tebe do 25-ky evidentne mamka platila obed, lebo keď si ho prvýkrát zaplatil ty, tak si o tom urobil reelko. Bráško, takže keď ja som povolanie syn, čo si potom ty, kamarát? Povedz mi. Je fajn auto, ale už